Dobre, intro, máme. Áno. Co to je? Máme intro. Looking good looking. Ooh, little roasted vegetables never hurt anybody. Na chvíľu som si myslel, že to je intro do Kipna. Počkaj, to je Badlands Shag? Oh môj bože. Čo sa tam deje? To je kamene. Čo sa deje? Palivú omačku do seba, celú čak, nie? A... To je obyčajne to basko, to nie je také palivé. Dobre, daj to ty teraz. Dobre, ja No, ticho. kľudne teraz pojem do počili omáčku a ja ju proste vylogam. Dobre, chod ju zobrať, keď už si to povedal. Alebo nie, počkaj, na konci videa. Ale už si to povedal, takže to musí spraviť. Od programingu, áno. To je inak literáli, ja keď natáčam. Ktorá je Keď doma, takže kričíš na môžem Peťa kričať. minúca. Nie, počkaj, ja som minus. Na Nie, ty si kameru. plus? Nie, ja som minus. Plus je hore. A to Delené. chod do p***e. Ja, my chceme plusa. Čo ti jebe? Šiapka! No počkaj, ale ten traktor. Čo ti jebe? Ja mám traktor! Čo ti jebe? OK, počkaj. No, videl si to, no. To bol buď veľmi dobrý edit, alebo je ti tak cooked. You mean M&M's with obstacles? Dobre, tu ukážeme video a nikdy už my zga nenechávajme pripravovať videá. Počkaj, ale to budú vieš, aké dobré videá. Sa normálne cítim light Máš heavy. jedinú šancu Akože bez dneska, srandy. jedinú šancu máš. Nie, Hej, Počkaj, neboj sa. Dali sa, jedno video sme ti dali pripraviť. Artists who can sing versus artists who No, to isté, skipuj. dobre. Čo, to je môj humor. Ticho, pozeraj toto. A vyletí do vzduchu. Hej, ale... Ďalší idioti na cestách. Toto nie sú idioti, to sú smrti. To je hra by the way. Hej, Áno, ja som je nevedel vidno, rozpoznať, či je vidno, že real to alebo proste nie. To je gameplay. Gran Turismo proste. Toto tu je dobre, toto na tom sa Security video from a business on the street shows a man pushing a shopping cart along the sidewalk as he walks east before he appears to forcibly slam it into a food delivery courier going west in the bike lane. Security video. 60 kg. Nemyslím si, že on má do 60 kg. Počkaj. Tu není od... Ale tu budú hody. Nie, on mal padák na sebe. On mal padák. Hej, mal padák. Bruh. Kámo. Ja sa páči, že to dokážeš obratiť na sexizmus. Nice. Dobre. Debil. Prosím ťa, mutni to. Ale mutni to, joj. čo poviem. Oh môj A bože, nechaj zase ja tak fakt neviem, zňať že či tak toto so môžeme sebou. ukázať. Odstadiaľ budú len... What the Odstadiaľ fuck is budú len happening? indické reely. Zatiaľ máme 30 sekúnd. Počkaj, to je zase India versus Pakistan? Daj Boha. Vidíš, akí To všetci bol sú všetko. pekne Energylandia, čistí. tam by si išiel? Paťo. Čo by som? Energylandia, či by si tam išiel? Toto je Energylandia, hej? Áno. Hej, To uver. Guten Morgen, Berlin. Dobre. To je normálne, že Viral Brothers 2014 prank. Čeník, it's a prank, vole. A jak ho tam dostali? To je nejak dobrá otázka. On neukázal, ako to spravil. Takže, hej, fake. No. OK, ale stop to. Nevyzerá to až tak za to jedlo, len ten zvuk robí také. Kámo, Že to Nevyzerá to až tak. nevyzerá to až tak zle. Nie, to jedlo zle Úplne nevyzerá. pohode. Problém je, že to je na zemi. Že ti to tak kývnu jak prasa tam, ty kokos Na po mne. liste. Na YouTube vyhľadaj Indian Street Food a budeš mať kompiláciu. Kevin Malek Páči ten do pozadia. sneaky snitch. ka na lang. Dobre, v mláke to umýva. Ale tie šipky, jak to... Keby si nevidel,
Dobre. Dobre, bráško. Mizgo, ty by si na tom onom fajne, ono. Na Mhm. papal. Takomto Taký hnedý takomto kýbel. kýbli, do takého kýbla dávame sliepka. Ale hej, chlapci, ak by ste boli na sushi 40 dní a nemali by ste čo jesť, tak aj vy by ste to zjedli, a Skapem. Nie, fakt. Však tam sú, však to boli ty kokos červy. Počkať, Skapal by si, mal Tam by boli si takú červy. otravu jedla, že z toho nemal nič. to nie je rýža, to sú červy? To sú červy. Dobre, skip. Ešte sa pohode. Mňam, Mizgo. Ešte pazuchu tam nedal, čiže pohoda. Každý deň. Raz za 2 týždne. Dobre, Nie, strandujem. pokračujeme, kým mi príde zle. Tam nedávam. Toto tam nedávam. To fakt? Hej, nie je to niečo, čo môže... To, že to nie je monetizované, neznamená, že to môžeš dávať smrte. A to není smrť, on žije, chápeš? Dobre, Však pozeraj si, ďalej. Pozeraj ďalej. išli Ide to asi proti TOS. 80-ko a ty kokos trepol si lepku o betón. Dobre, pozeraj toto. Mňam. Na nožiť medzi noho, lebo potrebuje 2 ruky na miesto preto. Prečo pučí? Jeden z teba, že by to preto. To som videl. Mobile. Ty water, kamo, tu by som fakt nepadol. A to bolo na čo dobré? Čo, Aj pre tak sa video, podporil pre ten video. mobile. Ale vidíš, to je Ale proste, tak- ale to je proste mobile. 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 Dve veci sa pokazili v tomto videu, alebo dve veci sú zlé. Jedna, že ten mobil nezachránil aj tak jebol do tej vody a druhá vec, že teraz sa nakazil ameobou, ktorá mu zožere mozog. No, áno, Asi však presne tak. preto by som... Dobre, tá ameoba skape od hladu. Podľa mňa sa skôr otraví tým, čo žere. Akože kebyže som jeho biele krvinky, tak proste ono, tak spáchal sa Myslím, že má. Podľa mňa to nie sú biele, podľa mňa to už majú nejakú inú farbu, aby boli... Dobre. Tomu to nechápem. Je to je Ja nie, oni voda. to nechvajú. Aj hadice, oni to majú. Dobre, ja som to videl 100 krát. Čo je, kurva, Mizgo. Ne, ty už nepripravuješ ďalšie video. Prosím. Nie. Poďme reagovať na memes na Instagrame. Memes in question. Indovia. Ale však je to vtipné. Je to vtipné, Wow. ale dobre, ďalšie, toto už bude mím. TNT say they open, bitch. He mean they motherfucker open. You hear me? I'm talking about, bitch. I am open. You fucking car, we open, bitch. I swear to God, we open. TNT say they open, bitch. No, nastav si iný resource pack. Ako môže umývať auto, keď je sám špinavý, predsa nie? Teraz som videl. A to je definitívne real, definitívne real. Tak sú to všetko reels. Ale píše ti Matej Slažanc. Oh shit, no počkať. Ale... Čo? Ojoj. No počkaj, ale musím ho chvíľku nehať, akože... Dobre, Netrčať, nemôžeme hneď. Prvú sekundu. Musíš hneď, Nemôžem prvú sekundu. odpísať. Ale už si Musíš píše. do sekundy že si odpísať. dedikovaný. Píše. O môj bože, nie, to bude príliš... On si bude... Myslíš, že si arogantný. On si bude myslieť, že som príliš needy, keď mu tam rýchlo skočím. Nie, počkaj, dáme... Ďalšie video. Na konci videa zistíme, čo mi napísal Selasi.